Vážení diváci, všetkých vás tu srdečne vítam na dnešnej svadbe, ktorá sa koná v Tatrách, hoteli Montfort. Ako môžeme vidieť, dnešný sobáš sa bude konať priamo v priestoroch tohto krásneho hotela. No a tu priamo za mnou je už rozložená aparatúra, ktorú som sám pripravil na ozvučenie sobáša, pretože si to priali naši novomanželia, aby vlastne všetci počuli to veľmi dôležité slovíčko áno. Takže je tu všetko pripravené. Dneska je 22. apríl 2017 a sme v Tatrách a ako vidíte, je tu napadnutý čerstvý sneh. Také typické aprílové počasie. Všetko už máme pripravené na dnešný sobáš. Už iba čakáme na nevestu a ženicha. Už nám tu rozsypali aj lúpenie z rúží, aby to bolo také autentickejšie. Ja troška ladím tým červeným motýlikom a bielom. Máme tu opäť skupinu Bonnier a speváčku Barbaru Streisandovú. Vybrajme sa. Budeme skákať. Ja chci žiť. Ako? Dobre sa non-stop. Mám chuť. Dávrky hore, zlaté skapesy, žijeme!